Čaute ľudia, vítajte u môjho prvého videa z Bloxfruit. Dneska by som si vlastne s vami chcel prebrať veci, čo pridajú v ďalšom update a pobaviť sa s vami, lebo potrebujem vlastne dostať kúsok komentárov, lebo plánoval by som spraviť také video, že testujem také mýty, alebo neviem, to už je úplne na vás. Dúfam, že si užijete toto video, ak sa vám bude páčiť, nezabudnite dať like a odber a poďme na to. Takže čím by sme mali začať? Asi najhlavnejšou vecou, čo vlastne pribudne v novom update, je náš očakávaný Dragonfruit rework. Vlastne úplne zmenia Dragonfruit, bude mega cool, bude to všetko pecka. Zatiaľ postujú na Twitter, ak viete, je to sociálna sieť. Vlastne ukazujú líky, to sú vlastne veci, že ako to vyzerá. Nedávno vyšiel prvý Bloxfruit trailer zo všetkých, to značí, že za chvíľu vyjde update. Reworknú všetky guny. Soul Guitara bude premenovaná zo Soul Guitar na, ak sa nemýlim, Skull Guitar a jej útoky ostanú také isté. Ale ostatné guny dostanú úplne zmenu všetkých útokov a takisto Hydra Island, Great Tree a Port Town budú vyzerať úplne inak. Toto je momentálny Hydra Island, potom sa asi môžem dať fotky, že ako bude vyzerať ten reworknutý, ale bude vyzerať úplne pekne. Mega zbožňujem, že za chvíľu vyjde, tešte sa, za chvíľu nám vyjde a môžeme si ho zahrať, ak chcete, ak sa ktorým ľuďom z vás bude páčiť moje videa, môžeme si kľudne aj zahrať, môžem vám pomôcť grindiť, môžeme robiť tie nové CMNty. A mala by pribudnúť nová rasa, dračia rasa, nič sa o nej zatiaľ nevie, ale že bude. Vyzerá mega pekne, môžem vám sem dať také obrázky z nej. Asi tu sú teraz. Vyzerá mega cool, tie obrázky sú vo V4, ak som to povedal. A toto je asi tak všetko pre dnešné video. Viem, že toto video je také krátke. Ja len som ho chcel spraviť také hneď rýchle, nie dlhé, lebo vlastne preto, aby som mohol robiť ďalšie veci, tak potrebujem, aby ste mi dávali také návrhy. Ak sa vám video páčilo, prosím vás, napíšte mi do komentárov, čo si o ňom myslíte, čo by som mohol vylepšiť a budem robiť video, že testujem také mýty v Bloxfruitoch, tak mi napíšte také nápady, čo by som mohol vytestovať. Budem sa snažiť spraviť všetky, len ako vidíte, nie som taký extra youtuber a nemám každý permanentný fruit, takže sa to budem snažiť, lebo som docela chudobný, ale tak dúfam, že sa vám video páčilo. Zatiaľ čau a napíšte teda taký návrh do komentárov, ak by sa vám páčilo. Čau,